Prečo dizajn e-shopu na mieru? Toto je 5 vecí, ktoré vám dizajn na mieru zabezpečí. Prvá vec je identita značky. Dizajn na mieru vám zabezpečí to, že bude priamo sedieť k vášmu konkrétnemu biznisu, nie univerzálne, a bude vyjadrovať presne vaše hodnoty. Druhá vec je SEO, alebo teda potenciál v rámci vyhľadávačov. Štruktúra, nadpisy, rýchlosť, optimalizácia pre mobilné zariadenia. Toto všetko sú veci, ktoré viete ovplyvniť. Ďalšia vec je profesionalita. Dizajn na mieru vám dokáže naozaj zabezpečiť to, že budete pôsobiť profesionálnejšie, dôveryhodnejšie a toto sa priamo odráža následne na predajoch. Nebudete pôsobiť ako lacný e-shop. Štvrtý bod je plná kontrola. Budete mať naozaj plnú kontrolu nad samotnou štruktúrou e-shopu, ktorú dokážete prispôsobiť tak, aby ste návštevníka presvedčili ku kúpe. Piatá vec je zvýšený predaj. Vďaka dizajnu na mieru dokážete prispôsobiť úplne všetko v rámci e-shopu pre vášho cieľového zákazníka.